20 minút dozadu som dopozerala video o tom, ako som si minulý rok vypratovala tento šatník. Všimla som si takú vec, že strašne veľa sa za ten rok zmenilo, lebo minulý rok som tam nemala skoro nič. A za ten rok som si tam nazbierala, že už tam nemám čo dávať. A potrebujem ho vyprázdniť, takže bože, dala som si kávu a mám úplne taký stres. Neviem, či to máte aj vy, keď si dáte kávu, tak niekedy ste strašne taký... To mám teraz, ak som sa kľudniť, počkajte. Takže ak sa mi bude triasť hlas, alebo budem strašne naspidovaná, strašne ma to mrzí, za to môže tá káva nie ja, hej? Mala som sa zobrať nejaké svetlo, lebo je tu dosť tma. Kde by som mohla mať nejaké svetlo? Mám tu toto, wow! Neviem, ako dlho mi to vydrží, neviem, ako moc je to nabité. OK. Prečo som v takom strese? Ja nechcem byť v takom strese. Ja som ešte nič nejedla a to už je, ja neviem, 12 hodín. A dal som si kávu len, takže... Ja sa zabijem, prečo mám taký anxiety, alebo ja neviem, čo mi je, proste som úplne... Robím to ako minulé, ako sponku. Aspoň to mám poupratované, som nedávno upratovala. Polovica týchto vecí je v podstate moja, ale zároveň nie, že sú to hlavne staré veci. A možno to nejaké moje mami veci a blablabla, proste tu mixy, tu sú tu veci na motorku, sú tu, ja neviem, čo to je, obliečky do postele a tak, ale toto je podstatnejšie, týchto vecí sa potrebujem zbaviť. Dobre, mi to spadlo. Ja som si fakt ukludnil, lebo mne už je zle. Toto nenosím. Absolútne, akože mám to isté na sebe, ale táto farba má úplne fuj. To už som dávala na Vinted a nikto to nekúpil, takže skúsim robiť lepšie fotky. Čo ja viem. Dobre, toto nenosím, ani toto reálne nenosím. Toto bol asi môj prvý tube top. Rúrkový, čo ja viem, proste takto, hej. Toto nosím, no, mala som to na sebe raz, ale budem to na 100% nosiť, to je pekné. Z týchto tielov mám všetko. No, dobre, toto nejdem riešiť, prečo to riešim? Dobre, tieto dve veci nebudem nosiť. Kne. Ale do Krišta. Tuto mám tielka, tieto všetky nosím, nemám ich už veľa, neviem, kde je ostatok. Keď som ich mala o dosť viac. Dobre, z týchto vecí, no, napríklad, toto by som mohla predať. Túto šutovku som si kedysi kúpila s tým, že aká je pekná. Už nenosím, lebo sa cítim nejako decko. Taký námorník, alebo... Strašne som hladná, čo mám v šibe. Asi si poviem dať čo zhltnúť, lebo fakt som hladná. A toto šutovka neviem, ja nenosím, nevyzerá dobre. Ale možno si ju nechám. Lebo teraz... Čo viem, prečo sa, ono to má strašne pekné nášivky, prečo sa na tohto tačika, na tohto dinosaurika, tento je... Čo je? Neviem, tu je strašne zlatúčka. Neviem, idem sa nájsť. Dobrala som si salamu. Aby mi aspoň neškolkalo brucho, lebo ja nemám chuť nič jesť, nechce sa mi, je mi teplo na to moc. Ale zase chcem niečo zjesť, lebo ma boli brucho. Takže aby... To je jedno. Toto všetko z tohto, no. Počkajte, dojem. Tu mám šaty. Tieto nosím, ale toto som skúpila z Vinted a že kupované v Taliansku, hej, to som bola taká, že to bude nejaké super šaty. Čiže to má horšiu kvalitu ako Shein. To je fakt úplne hovno. Rozmýšľam, že ich rozpredám ďalej a nemal som na sebe ani raz, lebo ja si netrúfam ísť s nimi von, ja v ňom vyzerám jak fakt špek. Jak Mr. Meat. Ja by som najradšej tie oblečenia fotila na nejaké manekíne, lebo to vyzerá pekne, ale ja mám len mužské postavy. Manekín. A to asi nemám šaty mužovi, čo? Takže budem niečo musieť, neviem, catfishovať. Tu nosím asi všetko. Akože, počkajte. Ja som si kúpila, tiež som to nemala ešte na seba ani raz, lebo som nevedela k čomu. Dúfam, že mi tu príde pes a zje tú salamu. Nemám čo k tomu nosiť, lebo nejdem na žiadnu svadbu ani nič. Som sa chytila túto debilinu. Videli, halo, pomoc. Nechcem strašne predať bundy, ale je leto. Takže asi bundy nepredám. Proste vidíte, ono to vyzerá tak, že som si neistá v tom. Že nevyzerám tak confident v tom. Tieto kraťasy, to som si ešte triedila minule, to nosím všetko. Ak mi bude ešte dobre, možno mi nebudú, ja neviem. Toto asi ešte budem nosiť, napriek tomu, že to je Shein a ja sa snažím akoby zbaviť všetko poliestru, čo sa dá, ale zároveň toto tričko nechcem dopustiť, lebo je to pekná rúžová a sa mi to hodí. Vyzerám ako také decko v tom. Takže možno takedy sa ho zbavím, ale teraz asi nebude ten čas. Čo nenosím? No na 100% nenosím toto. Presne v tomto, Presne v tom prvom videu som presne hovorila o tomto tričku, ako je moje obľúbené, lebo som ho ešte nemala na sebe. Moje obľúbené tričko zatiaľ, lebo je nové a ešte ani raz neopraté, takže vyzerá dobre. A odtedy som ho mala možno fakt, že dvakrát na sebe, lebo sa mi proste nepáči. Mne sa strašne často mení
štýl obliekania. Že fakt, že za 3 mesiace sa mi páči úplne niečo iné a mňa to hnevá, lebo ja si kúpem stále niečo, si poviem, že ale to je jedno, viete čo, kašlite na to. Proste toto tričko idem predať, aj keď sa nepredá. Dávam do popisu môj Vinted, ale prosím, neliknite moju adresu. Nedielte sa o tom, že odkiaľ vám to prišlo, dobre? Toto nosím, to už mám veľmi dlho. Toto je strašne pekné tričko, strašne mi to robí peknú postavu, všetko. Ale viete, ako sa v tom spotím? No ja mám takéto kruhy, takéto mesačiky tu mám. Ale je to skôr také, že pod mikinu, taký, že layering, kombinovanie, viete. Takže si to nechám. Bože, ako to pekne vonia. To ja tak voňam. Dobre, dám si druhú salamu. Toto je tiež zo Sheinu, ale je to moc pekné, aby som to zahodila. Že proste, keby to je hocičo iné, polyester, tak to ide preč, ale... Dobre, tak to tu nevyzerá dobre, ale nechám si to na sebe, čo vy na to? Je som taká DIY, ktorá som si kúpila, bola som z toho úplne nadšená, že aké pekné, zaujímavé tričko. Nemala som na sebe ani raz. Takže toto by som asi posunula ďalej. Aj tak to nikto nekúpi, takže aj tak to tu ostane. Ale ak budú chcieť niečo z tohto, choďte. Toto nosím. Toto je čo? Toto nosím. Toto nenosím, ale je to dosť pekné, je to proste Carhartt. Vážte sa, to je pekné tričko podľa mňa. Ale nenosím ho, lebo je strašne hrubé. Ja trička nosím iba cez leto a to mi bude až moc teplo. Ja, to je toto, to je pohode. To je moje pyžamové tričko, tam spím. Hamburger. Nie, mne sa v ňom dobre spínka, ja si ho nechám. Ale ak by ste mali niekto záujem, tak... A ja ho na ten Vinted dám, len pre vás. Kľudne, ale pochybujem, že ma niekto to zaujímavé, to je hrozné tričko. Ale keby náhodou. Nie, nechám si to. To sú proste moje pyžamkové trička. To ja... Keď sa mi v tom dobre spí, ja to ťažko opustím. Také staré Harvard, ale aj také vintage. Nie, to si nechám. Takže vlastne skoro že to je jedno. Počkajte, ja tu mám ešte ďalšiu kopu. Nebojte sa nič. Fíha, počkajte, no. Nie, to je pekné. Ja som zražná. Čo ti živé, mne je ľúto opúšťať tie tričko. Toto je basic červené, ale to si nechám, lebo to má taký zaujímavý strih. Viem sa. Ja trička nenosím, ja fakt všetko možné nakombinujem, ale nikdy si nedám, že čisté tričko s niečím. Ale mi sa tie trička páčia, ale ich nemám kedy nosiť. Po dome. Na spanie. Dobrý nápad. Som mala nosiť všetko, sa mi zdá. To nie je také, že čo by som nenosila. To si pamätám, že nosím všetko z tohto. No, nosím. Raz za rok je pre mňa nosenie. Aspoň ten rok. Aspoň raz za rok to mám na sebe, lebo mám fakt toho veľa. No, toto by som chcela predať, ale to si... Len tak to hodím, je mi to povedno. Dobre, z týchto vecí by som mohla dať predať, ale to sú také veci, ktoré proste nikto nebude chcieť. Lebo ani jak nechcem, tak prečo by chcel... Prečo sa... Čo je toto za strih? To by som mohla niečo vykraftiť. Toto asi neviem ani predávať, lebo to ani to nemá šancu žiadnu, že by si to niekto kúpil. To je tiež Harvard tričko. Ale to je pekné. Volá mi mama. Každú vec, čo tu dám, nikto si to nekúpi. Nikto. Dobre, toto odložím. Prečo sa? Toto všetko si nehávam. Ale to by mali byť moje všetky trička, že nie sú žiadne v prani ani nič. Že to sú, že lifetime. Celoživotná zbierka, tak by som povedala. Dám si druhú salonu, tretiu, neviem, to je no. Ňam. Viete, čoho sa asi zbavím? Tu mám takéto tričko. Nie, ja sa toho nechcem zbaviť. Nie, ja sa toho nezbavím. Nie. Keď tak príde na ho inokedy čas. Ja sa musím dokopať k tomuto nosi, lebo oni sú to pekné veci, ale ja neviem, prečo to nenosím. Možno, lebo mám ďalších iných miliard možností. Takže toto je asi všetko, čo by som mohla povedať, čo ja neviem. A ešte mám... Keď si spomeniem na tú starú kopu, čo ešte sa mi nepredala, ale je na Vinted. Čo mám šibe, ja neviem. Kráťa si! Na ne som zabudla, idem po ne. Wow. Takéto, čo sú strašne pekné, ale ja takýto pás už nemám. A toto by som ešte mohla vynosiť, ale tiež nemám takýto pás. Proste pozrite sa. Kdeže by som toto napchala tu? Viete sa na toto, nikto nekúpi, what the hell is this? To sa vždy si také. Ešte by som mohla predať tento overall, lebo ja som bola taká, že ja ho vynosím. Možno ešte aj vynosím. Asi hodinu mi to trvalo. To odfotiť a všetko to posnúť. Sa mi chce spať z toho. A som si istá, že z tých vecí všetkých sa mi predá tak jedna vec. Takže tak.
Pri niektorých veciach som si to rozmyslela, že si to nechám. Ideme sa.